3. To je Ježiško. 2. Teraz. Ha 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 ha. To bude nádherné na scénu. Konečne budeme mať v izbe na scéne niečo. Ďakujem krásne. To ešte ešte holé babi do scény. Čo to je? Oficiálny názov toho obrazu je, že hudba povznáša. Hudba povznáša. Áno. Celý my kultúrni barbary tomu nerozumieme. Keby tam bol krídel, Také nekultúrne. Je to vlastne je to robené podľa toho, že aj keď to v živote všetko možné dosere, tak je tam vlastne, to sú vlastne tá voda, je to robené na objednávku. Tá voda vlastne znázorňuje také tie... Moju nohu. Nepriazeň osudu, s tým, že vlastne tie husle sú vlastne, ako sa pohráva ten osud s ľudským bytím, s ľudskou osobou. A vlastne sláčik na druhej strane, kto sa to lepšie všimne, tak vlastne je ako keby cesta úteku niekam preč, hej, že proste... Ja tak pobežím. Premostenie. Premostenie, hej, z toho Aké to dobré. Presne to som tam videl. Hlavne ty!